Vitajte v druhej epizóde nášho podcastu Balance Talks. Podcastu z kliniky Mazreku Medical o dlhodobom zdraví, prevencii a zdravom životnom štýle. Dovolte mi v dnešnom dieli privítať našu krásnu klinickú imunologičku, doktorku Luciu Majovskú, ktorá je špecialistkou v odbore klinická imunológia a alergológia s dlhoročnou praxou v oblasti poruch imunity, liekových alergií, mikronutrientov a preventívnej imunologickej starostlivosti. Je členkou Slovenskej imunologickej spoločnosti a vo svojej odbornej praxi sa špecializuje najmä na poruchy imunity u onkologických pacientov, ako aj na diagnostiku a liečbu alergií a potravinových intolerancií v kontexte celkového zdravia. V rámci týmu Mazreku Medical Balance sa zameriava na odhalenie a manažment imunitných odchýlok u ľudí bez javnej diagnózy, diagnostiku potravinových intolerancií a alergií, liekové alergie a ich prevenciu a personalizovanú podporu imunity pomocou mikronutrientov, ako súčasť dlhodobej preventívnej medicíny. Jej cieľom je nielen liečiť, ale aj vysvetliť a sprevádzať, aby ľudia pochopili, ako ich imunita funguje a ako si ju môžu vedome udržať v rovnováhe. Vitaj, Lucka. Ahoj. Povedz nám, prosím ťa, veľmi jednoducho základnú vec, čo to vlastne tá imunita je. Imunita môže znieť trošku abstraktne pre bežnú populáciu, lebo ide o súbor jednotlivých buniek a malých molekúl, ktoré sa nachádzajú v celom organizme. A súčasťou sú orgány, ktoré súvisia s týmito bunkami, či už teda súvisiace pre vznik a dozrievanie, čo je kostná dreň a detská žľaza, thymus. A potom orgány, ktorých sa vytvára imunitná odpoveď alebo reakcia na patogény. To sú uzliny, črevný slizničný systém, imunitný, mandle alebo slezina. Bunky imunitného systému máme vrodené, s ktorými sa už narodíme. Sú prítomné u rôznych primitívnych organizmoch mnohobunkových. A potom vysoko špecializované získané bunky, alebo teda získaná imunita, ktorá sa nám postupne vyvíja počas vývoja života. A aké úlohy táto naša imunita plní? Úlohy imunitného systému sú pomerne jednoduché. Ide o ochranu vnútorného prostredia pred vonkajšími mikroorganizmami, chemickými látkami, rôznymi kovmi. Odstraňujú ich, detekujú, odstraňujú. Potom je to ochrana proti vlastným múkam, ktoré sú zmenené, staré alebo jednoducho poškodené. A treťou úlohou je ochrana vlastných tkaní pred teda poškodením imunitným systémom. Áno, ale táto ochrana vlastných tkaní sa niekedy môže otočiť aj proti nám, kedy vznikajú autoimunitné ochorenia. Vedela by si nám to nejak veľmi jednoducho vysvetliť našim poslucháčom laickej verejnosti? Autoimunitné ochorenia vznikajú jednak buď na genetickom podklade súčasne s vonkajšími faktormi. Častejšie vznikajú u ženskej populácie a tie vonkajšie faktory môžu byť rôzne. My môžeme mať pozitívnu genetiku a celý život nedostať žiadne ochorenie a niekto jednoducho, či už vplyvom prostredia, stresom, životným štýlom, následkom nejakej psychickej traumy, môže jednoducho ten imunitný systém alebo v stretom s nejakým patogénom, ktorý má podobnú štruktúru ako vlastné tkanivo, tak tie lymfocyty alebo teda ten imunitný systém začne tvoriť protilátky proti našim tkanivám. A čo vieme robiť my, bežní ľudia, preto aby náš imunitný systém fungoval správne? Ide o veci, ktoré bežne poznáme, sú pomerne jednoduché. Ide o životný štýl, čo sa týka spánkového režimu. V súčasnosti sa doporučuje 7 až 8 hodín spánku. Je to v dôsledku toho, že počas spánku, alebo teda hlavne v tej non-REM fáze dochádza k aktivácii regeneračných procesov a takisto aj imunitného systému. A dlhodobá spánková depresia napríklad súvisí, je to aj teda definované s poklesom NK buniek a dochádza k zníženiu aktivity buniek imunitného systému. To, že ja spím jeden deň 4 hodiny a potom si to nadrobím, ďalší deň 12 hodín, to je zbytočné.
Jednoducho ten spánkový deficit potrebujem každý deň potrebujem ten čas, aby došlo k reparácii a mne už je zbytočné spať na ďalší deň 12 hodín. Lebo to už ako keby ten organizmus nedobehne a mne sa to kumuluje. Každý spánkový deficit sa mi kumuluje a vekom sa mi to jednoducho pridáva, nedá sa to už nahradiť. Ďalej, okrem spánku, máme tam výživa, čiže širokospektrálna výživa, nič nevynechávam. Všetko s mierou, nemôžem jesť, že iba vajcia, iba mäso, iba zeleninu, lebo každá tá štruktúra je dôležitá. Čiže dôležité sú bielkoviny, tuky aj cukry. Sú také vždycky nejedzte bielú múku, nejedzte sacharidy, nejedzte tuky, ale jednoducho my nemôžeme z toho jedálnička nič takéto špecifické vylúčiť, lebo všetko je to potrebné. Takisto aj cholesterol, nejedzte žltok, je tam veľa cholesterolu, to nemá zmysel. My potrebujeme každú jednotlivú tú zložku základných surovín a plus teda minerály a vitamíny, ktoré sa nachádzajú v potrave a nie teda suplementy. Čiže D-vitamín zo slnka, to znamená, že keď svieti slnko, najlepšie sa vstrebáva a tvorí sa teda cez kožu, keď máme 12 hodín. Čiže my nemôžeme stále používať faktor. A nám stačí pol hodina denne, aby sa nám dostatočne vytvoril D-vitamín a mal by nám byť postačujúci aj v zimnom období. Záleží na tom, že ako kto pracuje, tak nemôžem byť celý deň zavretý v kancelárii, potom idem do fitka a idem spať. Čiže tam sa mne nevytvorí nič. Potom sú to vlastne zinok a selén. To sú vitamíny, ktoré sa nachádzajú v potravinách, morské plody, ryby, nejaké mäso červené, zinok, selén v kuracom mäse, strukoviny, potom sú to kešu alebo oriešky, tekvicové semienka, to je tiež potrebné a potom vlastne C vitamín, ktorý sa nachádza v takomto drobnom ovoci, výbezle čierne, kiwi, citrusové plody, šípky. A odporúča svojim pacientom aj suplementáciu týchto mikronutrientov? No, ja doporučujem suplementáciu v strave. Čiže to nie je suplementácia, ale jednoducho, čo sa týka výživových doplnkov, za mňa ono nie je to liek. To znamená, že my nevieme, čo obsahuje ten výživový doplnok, nie sú tam urobené štúdie, či funguje, ako funguje. Čiže my si môžeme kúpiť nekvalitný výrobok a nejeme vlastne vôbec nič. Čiže treba si vyberať aj také, že skôr kvalitnejšie, keď už výživové doplnky a nedoporučujem multivitamíny, ale jednoducho iba solo jednotlivý mikronutrient alebo teda vitamín. Lebo tam môže byť aj kontraindikácia. Nemôžem zobrať jeden vitamín, ktorý by pôsobil proti druhému alebo mikronutrient, čiže aj v súčasnosti aj s potravou, či už na lačno alebo po jedle, ľudia to podľa mňa nemajú preštudované, zle to kombinujú a ono veľakrát podľa mňa to ani nefunguje. Je to pravda. Povedz mi prosím ťa, ako zistíme, že naša imunita nefunguje správne? Niektorí ľudia sú chorí aj 5-10 krát do roka a užívajú antibiotika. Čo robiť v takomto prípade? Ako to diagnostikovať? My máme presne definované, čo je patologická, čo je fyziologická chorobnosť. Keď sa nebavíme u detí, ktorých fyziologicky po 6. mesiaci dochádza k poklesu materských protilátok, tak samozrejme tam tá chorobnosť je vyššia, alebo v tom predškolskom veku, kedy nám je potrebné vyzrievanie imunity a kontakt s tým patogénom, tá imunita sa vyvíja. Keď hovoríme len o dospelých ľuďoch, tak tam tá chorobnosť je daná, že 2 infekcie počas roka, ale je dôležité aj charakter tej infekcie, čiže mal by byť, keď je fyziologická, mierny priebeh, dostatočný efekt symptomatickej liečby, bez potreby antibiotík, ale pokiaľ mi už trvá dlhodobo tá infekcia, má to následky, dlhodobý kašel, necítim sa dobre, je tam nejaká chronická únava po tých infekciách a sú teda opakované, no tak to je indikácia na imunologické vyšetrenie. A ešte aj hovorím ešte o závažnosti infekcií, čiže zápal plúc, samozrejme zápaly stredného ucha opakované, takže meningitída, tak tam je indikované vyšetrenie.
Áno, a existuje niečo, čo vieme robiť, aby sme tejto patologickej chorobnosti predišli? Patologickej chorobosti, no tak pokiaľ máme vrodenú poruchu imunity, tak vrodený imunodeficit, tak tam ten manažment je podľa lekára, imunológa. A pokiaľ je to získaný imunodeficit, takže môže byť následkom teda postvírusových často dochádza, tak tam ten imunitný systém by sa mal obnoviť fyziologicky, čiže ja by som nemal po vírusovej infekcii hneď ísť do fitka, mal by som si dostatočný čas, že hneď som zdravý, alebo dobrám antibiotika, hneď idem cvičiť, lebo už sa cítim dobre, ale tá imunita potrebuje trošku času, aby sa dala dokopy. Čiže nie je dobré, keď jednoducho hneď začnem nejak aktívne žiť alebo chodiť, nejak sa tak prepínať po tých bežných aj infekciách. Dobre. A ešte samozrejme netreba zabudnúť na očkovanie, čo je základ celej imunológie, čiže my imunitný systém vieme podporiť jednak tým, že sa stretávame s patogénmi aj teda v detstve a vyzrieva imunitný systém, ale takisto aj teda očkovanie pomáha tomu, aby sa imunitný systém zlepšil tým, že my sa stretneme s tým patogénom a my nepotrebujeme prekonať tú infekciu. Čiže nám to očkovanie uľahčí jednoducho to vyzrievanie imunitného systému. V dnešnej dobe je veľmi zaujímavý fakt, že neexistuje trieda detí, ktoré by nemali nejakú intoleranciu. V dnešnej dobe napríklad už maminky nemôžu doniesť tortu do školy, ktorá obsahuje múku, lepok, vajcia, laktózu. Volakedy napríklad ešte naša generácia fungovala úplne bez problémov. Vedela by si nám povedať, čo sa stalo? Prečo je to momentálne takto? Ja si myslím, že to je štruktúrou alebo teda s tou stravou, že kedysi nebolo toľko dovážaných potravín, kedysi nebolo toľko konzervantov, polotovarov ako v dnešnej dobe a kvalita potravín sa podľa mňa znížila a sú to jednoducho môže tam dochádzať k nejakému chronickému zápalu v tom čreve, zmenám a jednoducho prestupu potom tých zlých tých zložiek z potravy prechádza do imunitného systému, ktorý detekuje, alebo teda sa detekuje rôznymi teda štruktúrami, ktoré by nemali prechádzať cez to črevo a vznikajú tam teda protilátky a intolerancia, potravinové alergie. A ako zistí človek, že má takúto nejakú intoleranciu alebo alergiu? Lebo myslím si, že veľa ľudí si myslí, že ten stav diskomfortu, v ktorom sú, je normálny a tým pádom neriešia ten svoj imunologický stav tak, ako by mali. Tak nie je normálne, keď človek sa cíti po jedle unavený, nafúknutý, keď má opakované hnačky a jednoducho, keď to trvá dlhodobo. Tieto intolerancie ostali nám, imunológom, trošku nám prischli, ale prakticky je o gastrointestinálny problém, čiže mal by to riešiť gastroenterológ, ale v prvom rade, ale tak určite je ľahšie urobiť najprv odber, ktorý akože robíme po väčšine my a potom odoslať na gastroenterológiu. Čiže niekedy to môže byť aj také maskované nejaké aj iné gastroenterologické ochorenie, hej, čiže je dobré akože najprv vedieť, že dobre mám tie intolerančné protilátky, je to v poriadku a potrebujem ísť ešte aj na tú gastrofibroskopiu alebo kolonoskopiu. A čo vravíš na tie moderné testy? Existuje 50 potravín, 150 potravín, 200 potravín, ktoré si ľudia dávajú testovať. Food IgG je bohužiaľ teda také populistické vyšetrenie. Ľudia to chcú, ale podľa európskej a americkej spoločnosti, či už imunologickej alebo gastroenterologickej, IgG protilátky nemajú absolútne žiadnu súvislosť s klinickými ťažkosťami a ono by sa to nemalo ani vyšetrovať, ale je to zaplatené, ľudia to chcú, tak si to dajú. Ja keď chcem, aby mi tu vytetovali celú ruku, tak mi vytetujú, hej, ale nemá to žiaden zmysel. Čiže tam my vyšetrujeme IgA protilátky a hlavne teda vyšetrenie enzymov, ktoré štiepia
zložky v potrave, čiže my zistujeme deficit pri intoleranciách. A aký je rozdiel medzi alergiou na nejakú zložku potravy a intoleranciou? Je tam veľmi veľký rozdiel. Potravinové alergie u detí tvoria 6 až 8%, a jednoducho je to najčastejšie mlieko, vajcia, múka, nejaké oriešky, soja, a vývinom čreva dochádza k vymiznutie tejto alergie. Čiže do 3 rokov vymizne nám alergia na mlieko, do 7 rokov nám vymizne alergia väčšinou na vajce. U dospelých tie nové potravinové alergie môžu vznikať, sú to najčastejšie orechy, oriešky, nejaké morské plody, soja, pšeničná múka, ale sú to veľmi malé percentá, tam sa potvrdzujú IgE protilátky, čiže to sú alergické. Hej? No a potravinová intolerancia je zase porucha enzymu, ktorá mi štiepi nejakú zložku v potravi, čiže to je enzýmový deficit v čreve. Dá sa to vyšetriť aj z krvi, keď hovoríme napríklad o histamínovej intolerancie, alebo vyšetriť IgA protilátky proti transglutamináze pri celiakii, alebo vyšetriť IgA protilátky proti laktóze. Tam je ale dôležitejšie skôr výdychový test. Dospelý človek, alebo teda cicavec by nemal už piť a konzumovať mliečne výrobky, keď už je dospelý. Je to jediný cicavec, čo konzumuje. A to je fyziologické, že laktáza, nachádzajúca sa v čreve, jednoducho postupne z toho čreva odchádza. To znamená, že je veľmi teda pravdepodobné, že veľa ľudí má tú laktózovú intoleranciu, ale to je fyziologický vývoj toho čreva. Existuje nejaký protokol, v rámci ktorého sa dá pacient desenzibilizovať? To znamená, že sa naučí opäť môcť konzumovať potraviny, na ktoré mal intoleranciu alebo alergiu? Tak je to také tiež, záleží na tom, aká intolerancia. Pokiaľ mám celiakiu alebo intoleranciu lepku, tak to je na genetickom podklade intolerancia lepku, čiže to mám celoživotne. Takže tam, aj keď si dám teda dietu, tak je doživotná. Ale pokiaľ, čo sa týka tých teraz také fancy histaminová intolerancia, no tak ono to je tiež také, že my to vyšetrujeme z krvi, ale jednoducho realita by mala byť vyšetrenie diaminoxidázy alebo toho enzymu, čo štiepí histamín z čreva. Čiže a ono sa to môže meniť. Môže mať jednoducho nejakú črevnú chrípku, črevný zápal a jednoducho prechodne sa mi zníži tvorba toho enzýmu a jednoducho mám tú intoleranciu, ale dám si dietu na 2-3 mesiace a jednoducho mi to prejde. Ale takisto môže byť aj geneticky podmienená histaminová intolerancia, tá mi už neprejde. Niektorí povedia, že po roku, že po diete, že no tak už to ani necítim, nepotrebujem dodržiavať dietu, a niektorí povedia, že stále im vadia niektoré potraviny. Takisto aj laktózová intolerancia, tu mám navždy. Keď už jednoducho mám poruchu toho enzymu, tak ono sa mi to neopraví. Kedy má zmysel podstúpiť imunologické vyšetrenia a čo pri nich sledujete? Tak na imunologické vyšetrenie by mal primárne byť odoslaný pacient, ktorý je už zhodnotený a vyšetrený buď praktickým lekárom alebo iným špecialistom. To znamená, že praktický lekár by mal povedať, že vyšetril som toto, jednak môže byť teda porucha imunity, zhodnotí, že áno, tá chorobnosť nie je taká, ako by mala byť, sú tam závažné infekcie. Potom je to alergia, alebo teda inhalačná alergia, peľová alergia, alebo celoročná alergia. Praktický lekár mu dá antihistaminika, áno, fungujú mu, čiže potvrdím, že asi áno, bude to alergia. Odošliem ho špecialistovi na diagnostiku a následnú teda alergénovú imunoterapiu, alebo potom v rámci nejakej diferenciálnej diagnostiky iným špecialistom. To znamená, my máme prienik viac menej so všetkými špecialistami, či už je to ORL lekár, gastroenterológ, neurológ, takisto aj iné špecializácie využívajú naše teda vyšetrenie. A ešte jedna otázka k tým potravinovým intoleranciám, alergiám a histamínu. Ako inak, okrem črevného diskomfortu alebo tráviacich ťažkostí, sa môžu u človeka prejavovať?
tak pokiaľ hovoríme o histaminovej intolerancii, ten priebeh môže byť naozaj od človeka človeku iný. Niekto môže mať len migrénu po jedle, niekto môže mať len kožný výsev, vyzerá to ako taká žihlavka, môže to byť len opuchy, môže to byť strašná úleva po jedle, alebo môže to byť teda ten diskomfort čreva. Je to veľmi individuálne, môže sa vyskytnúť všetky, môže sa vyskytnúť len jeden príznak. A aké sú najčastejšie poruchy, s ktorými sa ty v praxi stretávaš u dospelej populácie? Ako intolerancia? Nie zo všetkých, ktoré riešiš. Tak najčastejšie, ja by som povedala, že najväčšie spektrum, tak záleží od sezóny. Čiže pokiaľ sme v zime, tak je to častá chorobnosť. Tam musím povedať, že v súčasnosti, čo sa týka preočkovania už len na chrípku alebo na COVID je na Slovensku veľmi nízka v porovnaní so západnými krajinami v Európskej únii. Čiže tam potom tá chorobnosť samozrejme, že je vyššia a človek sa čuduje, že ochrie, lebo nikto sa nechce očkovať na chrípku, lebo však ja som chrípku ešte nemal, to hovoria každý rok. Potom je to sezóna pelová, čiže pelové alergie. No a potom tam máme tie tráviace intolerancie a tráviace ťažkosti, tak tie sú celoročne a ešte malé spektrum tvorí aj reakcia po potravinách, anafilaxia, anafylaktický šok a alergia na včely, osy, jed. Často sa hovorí, že imunita začína v hlave. Ako veľmi podľa teba psychika ovplyvňuje imunitný stav? Veľmi. To je ďalší faktor, okrem teda spánku, výživy, takisto aj mentálne nastavenie. Je naozaj zaujímavé, že pacient, ktorý má normálny imunitný systém, normálne výsledky, trpí opakovanými infekciami a následne po indikácii antidepresív dochádza k úplnému vymiznutiu teda chorobnosti. Čiže chronický stres, zvýšený kortizol, chronicky zvýšený, či sú kortikoidy, hormóny nadobličiek, nám redukujú imunitu a imunitnú odpoveď. A ja si myslím, že tam je priama úmera. Čím väčšia psychická nepohoda, stres a jednoducho napätie, chronické tenzia, tak tým viac znížená imunita. Ako by si ty osobne riešila bez antidepresív tento chronický stres? Tak ja by som využila služby nejakého psychológa, alebo jednoducho človek je v nejakej situácii, z ktorej nechce odísť, ale podľa mňa niekedy je dobré aj urobiť radikálnu zmenu, keď nie som spokojný, či už s prácou, s partnerom, alebo jednoducho stavom, v ktorom aktuálne som. Akú chybu robíme najčastejšie, keď chceme posilniť našu imunitu, respektíve normalizovať ju? Bo človek sa podľa mňa nechce pripustiť aj tie psychické veci, že jednoducho, že s tým môžu súvisieť, stále hľadajú, chcem vyšetriť. A oni si všetci myslia, že vyšetrenie ma vylieči. A nájde nejakú príčinu, ale niekedy je tá príčina úplne inde ako nefunkčný imunitný systém. Čiže si myslím, že neviem si povedať, že áno, môže to byť aj z tohto. Potom je to nejaké prepínanie, to znamená, že extrémy. Budem teraz extrémne cvičiť, podporím si imunitu, vyšťavím svoje telo, budem strašne otužovať, čo tiež hovorí sa, že to je pozitívne pre imunitný systém, ale extrém môže viesť aj teda k zhoršeniu. Alebo jednoducho dám si teraz hladovku na 5 dní, lebo však to mi zregeneruje celý organizmus. Takže ja si myslím, že začnem jesť iba ovocie a zeleninu, čiže tieto podľa mňa extrémy nám nerobia dobre. Asi v ničom. Ak by si mohla našim poslucháčom poradiť len jednu vec, čo by to bolo? Čo je podľa teba najdôležitejšie? Zdravý rozum. Máš pravdu. Ďakujeme ti veľmi pekne za tento veľmi príjemný a prínosný rozhovor.
A vám ďakujeme, že ste si vypočuli druhú epizódu nášho podcastu Balance Talks a v ďalšej epizóde sa môžete tešiť na nášho trénera Jana Špajsa, ktorý nám povie viac o silovom tréningu a jeho význame pri dlhodobom zdraví. Dovidenia. Dovidenia.